Program vám prináša Autobazár.sk. Automoto inzercia na jednom mieste. www.autobazár.sk. Zase mi chcel hrať. Dobrá nálada môže pokračovať. Naši tenisti vstúpili do baráže o svetovú skupinu Davisovho pohára úspešne. Slovenská jednotka Martin Kližan s Poliakom Michalom Čiženčným povedú suverénne 3-0. Bratislavský rodák bol na tvrdom povrchu Rebound Ace v Gdyne Arene lepším hráčom. Slovenská jednotka vyhrala v prvom vzájomnom súboji za 2 hodiny a 7 minút 3x6-4. Čiženčnému patrí vo svetovom rebríčku 143. miesto, počas kariéry však už bol aj na 57. pozícii, no proti Kližanovi nemal šancu. Ten upravil svoju Davis Cupovú bilanciu vo dvojhre na 14 víťazstiev a 7 prehier. V tomto roku je v Davisovom pohári zatiaľ absolútne famózny. Uspel vo všetkých 6 dueloch a nestratil v nich ani jeden jediný set. Na druhú dvojhru potom nastúpila naša dvojka Norbert Gomboš proti poľskej jednotke Jeršimu Janovičovi. Aj v druhom stretnutí to zatiaľ ide podľa predpokladov. Favorizovaný Janovič vyhráva nad Gombošom